Keď otec nesúhlasí... Tento človek do rodiny nepatrí. ...s manželom svojej céry... Veď to je úplne zjavné teraz po tom, čo povedal. Ty drž ústa, čo sa tu pletieš do veci? Môže ísť dokonca... Vy ste naschvál zabrzdili... Vrazil do mňa, sotva som dobrzdil. Lebo ste naschvál zabrzdili, aby ste mi škodovali. Až o život. Však už je to môj manžel, budeme mať dieťa. To dieťa nečaká žiadna budúcnosť s tebou. Bude mať na čele byľak, že je otec. Dieťa trestancov. Navrhovateľ. Súdna sieň. Dnes o 17:15 na Jojke.